Pekný večer vám prajem. Dneska som potiahol knihu, Igimu, no, lebo on ho má túto knižnici, takú obavenie žien, tak pomeň na to. Ona sa už nedá nikde kúpiť. Predstavte si novinára, plešatý, hokuváre, malý, tichý, no taký typ proste, ktorého si nikdy nevšimneš, samozrejme miestnosti. A počúvate, on dostane také zadanie. Napíš článok o komunite mužov, ktorí sa navzájom učia, ako zvádzať ženy. Ide tam, infiltruje ich, proste on ich infiltruje a o 2 roky neskôr je ich najlepším členom. Volajú ho Style, no, a ženy ho chcú. Všade, kam on príde. A potom stretne jednu ženu a vyskúša na ňu každú jednu techniku, ktorú sa naučil. Jednu po druhej. A ona vôbec neodpoveda podľa toho skriptu, čo on sa naučil. Ale že vôbec, však jasne, lebo každá žena je iná. A on si potom uvedomí niečo, čo mu 2000 technik nedalo. Že nevie, kto on je. A to, čo on napísal o tom, ako sa k tomu dostal, to je kniha, ktorú si dneska aj vypýtali ľudia, aby som ho rozobral. A keď som ja čítal a zistil som ja proste niečo, čo ma zastavilo oveľa viacej, než akákoľvek technika obalenia žien. Proste, to je to, že celá tá kniha není o ženách. Ona nikdy nebola o ženách, tá kniha. Počúvajte, som si zasvietil lampu na toto. Vonku fajňučko, pofúkuje vetrík, idem otvoriť ventilačku, nech sa mi tu vyvetra. A čítam si knihu, ktorú si teda pýtali tí ľudia, tí moji fanúšikovia. Nie ja, ľudia, aby som ho ukradol. A ja som to teda musel rešpektovať. Tak som ho otvoril. A prvá strana ti ma hneď v momente ma zastavila. Prečo? Lebo Mystery, najlepší zvádzač na svete, on stojí na parapete hotelovej izby a chce skočiť. Prečo? Samozrejme vieme, lebo ho opustila priateľka. To tak veľa chlapov skončí. A muž, ktorý naučil tisíce mužov, ako získať akúkoľvek ženu, ho stojí na parapete, lebo jedna žena odišla. Aj bože, vieš čo by ti povedala starka naša? Že ešte koľko bude tých žen, no? A tu som ti ja naklonil hlavu, lebo toto je tá prvá vec, pri ktorej som sa ti ja zastavil. Že celá táto komunita, tí muži, čo trénujú v tých kluboch každú noc, sú vlastne paradox. Čím lepší sú zvádzaní žien, tým viac ich potrebujú. Nie menej, viacej. A Mystery, ten je z nich najlepší. A stojí na parapete.